čo je pointa Future Slovakia Forum? Chceme vás zapojiť do práce, chceme sa prispôsobiť tomu, čo vy aktuálne riešite, čo študujete, čomu sa venujete. Ak si nájdete súlad, je to vynikajúce, napríklad túto Laci hneď riešil odliv mozgov z tému, má napísaný článok analytický, budeme ho konzultovať s našimi expertami a pôjde pravdepodobne von. To je jedna z tém, ktorá zaujíma. Takisto máme ďalších členov Future Slovakia Forum, ktorí už tiež majú nejakú prácu. Čo sa týka aktivistickej zložky, sme v spolupráci s Pražskou kaviarňou, za chvíľu vám povie Andrejka niečo po Pražskej kaviarni, v Brne máme Brneckú kaviarňu. Takže toľko k tomu. Zatiaľ máme teda aktívne bunky v Prahe, Brne, Olomouci. Čo sa týka spolupráce, chceme sa poďakovať Karlovej univerzite a konkrétne dvom fakultám, ktoré sa zapojili do projektu Polytalent. Ten Polytalent má požiadané o zdroje z Erasmus, z projektu K210 Youth a mal by sa spustiť od septembra. Tak to znamená, že z vás, ktorí ste tu a kto by ste sa prihlásili, tak budeme vedieť zaradiť do vedeckej práce v súčinnosti s akademickou obcov Univerzity Karlovy, vlastne z prvej lekárskej fakulty a z fakulty sociálnych vied. Takže ešte raz veľká vďaka aj za zapojenie do Polytalent k Univerzity Karlovej, aj za organizáciu a prenajem tejto sály. Máme tu kolegyňu z FSF, takže veľká vďaka. No a samozrejme ten obsahový kvázi garant Ines je náš dlhodobý spolupracovník. My sme také kvázi trochu aj taký byproduct aktivít Inesu, konkrétne politické akadémie, viacerí z nás sú absolventi toho, takže dlhodobejšie spolupracujeme. Ines mal 20 rokov, minulý rok na jeseň sme to oslavili, takže o tom povie rád viac. Zároveň sme si odsúhlasili, že budeme ponúkať už konkrétne pracovné pozície pre vás, budeme ich aj odmeňovať. K tomu ja len poviem, že ak si nájdete priestor, že vám vyslovene niečo sedí, tak okrem tej vedeckej práce, čo je gro, tak sú tam aj organizačné, komunikačné veci a tak ďalej. Kolegovia mi povedali, že robíme úplne zúfalo sociálne siete, takže sa vám ospravedlňujeme za to, že sme urazili vašu mladickú inteligenciu. Ja som už dinosaurus, ja som stále na Facebooku, ja Instagramu nerozumiem, takže veľmi rýchlo, možno, že v budúci týždeň to niekomu odovzdáme a už to začne mať akože normálnu fazónu. No a potom samozrejme administrácia, kancelária a tak ďalej. Počítame s študentami slovenskými v Čechách. Dôvod je jednoduchý. Myslíme si, že prirodzene máte tendenciu sa vracať aj myšlienkami, aj snahou venovať sa tejto téme. Chceme vám vytvoriť priestor. To znamená, že tento projekt je naozaj zameraný na vás tuto v Čechách, na jednotlivých univerzitách a na fakultách. Nepochybujem, že máme aj na Slovensku veľmi šikovných študentov, ale toto spĺňa tie kritériá, aby ľudia, ktorí študujú vonku, majú vysokú šancu, že sa budú chcieť vrátiť, tak aby vedeli možno k tomu prispieť počas tej doby, čo sú tu. Ešte poviem, že ten projekt není jednorázový, je dlhodobý, my to vlastne teraz zabiehame spolu s tými študentami, ktorí sa prvý prihlásili, máme ich 17 a čakáme a tešíme sa, že prídu ďalší. V Olomouci sa prihlásili dvaja napríklad z toho rautu nový. Takže tak. Čo sa týka tých rautov, spomeniem ešte po tomto stretnutí máme v Brne 6. mája, tam bude tiež zaujímavý line-up, tam bude bývalý minister zahraničných vecí Miro Vlachovský. Miro Kovar tam bude pre veľký úspech znova, lebo tam máme veľký dopyt po decentralizácii a po politike ako takej. No a bude tam aj Matej Mišík, ktorý je vlastne interný profesor na MUNI a na starosti vlastne manažment zdravotníctva. On zastrešuje u nás v tej reformnej časti zdravotníctva, zastrešuje nemocnice a sieť poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. K tomu procesu len poviem bleskovo, ak vás to osloví, ak si pozriete, načítate v kľude kedykoľvek potom to náš web, pozrite sa na tie naše nešťastné siete, ktoré budú už za chvíľu lepšie, vďaka Lacimu a spol. Tak ak sa vám zapáči, prihláste sa, my reagujeme na ten dotazník relatívne rýchlo, potom je krátky onboardingový hovor. Keďže už máme lokálnych koordinátorov, tak vám vás nebudeme mučiť s rozhovorom s nami, staršími, ale porozprávajú sa s vami naši kolegovia a potom si my len dáme krátku 5-6 minútovú session spoločne a vás príjmeme na tú konkrétnu oblasť, ktorá vás zaujíma. No a dáme vám nejaké testačné prvé zadanie každému. Niektorí napríklad dostali zorganizovať event. Laura v Olomouci fantasticky s 3 kolegami ďalšími zorganizovala event v Olomouci. Tuto v Prahe sa zhostili úlohy Láci s Danielom. Daniel je tam vzadu. Tiež fantasticky to zvládli.
Takže toto